Pre československý futbal bola jeseň 1978 obdobím úspechov. Kvalifikácia na majstrovstvá Európy vo Švédsku sa začala síce Borgovým gólom z jedenástky, ale potom už dobrú hru našej reprezentácie zakončoval výborne hrajúci Masný. Do polčasu vyrovnal na 1-1. Po zmene strán Masného presná hlavička znamenala vedenie 2-1. A naše víťazstvo na 3-1 dovršil pohotovým gólom futbalista roku 1978 Zdeněk Nehoda.